tu fakt nájdete, keď rastie. Vnútri je potom taká dužiňa. A tak prečo si to občas nespríjemniť v podmienkach, keď budú tie teploty nad nulou. Rád tohoto Judášové. Dneska je také blatové, bolo komplet. Čaute priatelia, vítajte späť na YouTube-ovom kanáli Život v prírode Bushcraft. Ja som sa len tak narýchlo vybral poprechádzať s Havom, lebo už sa blížia Vianoce a človek nemá žiaden čas, tak aspoň sme spojili prechádzku, sme vybehli z domu, že sa troška prejdeme a ja som chcel ísť popozerať troška toto Judášové uši. Uchovec bazový, tuto popri potvočiku, lebo baza má rada vodu, takže veľa baz rastie tuto pri vode, takže sa tu poprechádzame a uvidíme, či niečo nájdeme. Ako vidíte, tento uchovec bazový, alebo ja to vám Judášové ucho, tak on má rád buď odrmeté alebo živé drevo a takých tých listnatých stromov, ale veľmi obľúbuje toto bazu čiernu, takže tu fakt nájdete, keď rastie. Pekne vidíte, tu je len odrmetý konár visí a na tomto začalo rásť. Tý malinké nechávam, nech mi to troška dorastie.
a niekedy sa vrátim po to. A on vlastne, keď sú takéto teploty, že sú nad nulou, tak vtedy rastí. Keby zas mrzlo, tak proste on prestane rásť. A keď sa zase teploty zdvihnú, tak potom zase začne rásť. A to je výhoda týchto zimných húb, že im nevadí takéto rozmrazovanie a zamrazovanie, lebo nejakým takýmto húbám klasickým, ešte jesenným, tak to vadí, že by zamrzol a zase odmrzne nejaký dubáčik, suchohríb. Vtedy, keby toto robil, už sa tam začínajú aj tvoriť také toxíny. Takže je to aj nebezpečnejšie môže byť, keď v kuse by ten hríb zamrzal. Takže to by bol problém, ale u týchto zimných to vôbec nevadí. Takže hľadáme ďalej. Ako som spomínal, najlepšie, čo sa mne vždy osvedčilo, tak najviac ich vždy nachádzam na tej báze čiernej. Takže na takých starších kúskoch, kľudne aj keď je odpadnutá vetvička na zemi. Ale ako v lese som ich našiel na hociakej vetvičky sa niekedy po šťastí nájde, vyrastie. Ale hovorím, tuto chodím, lebo tu viem, že na tom to najviac rastie, krásne kúsky. Väčšinou sú také malinké ešte. Tieto sú troška už také, začínajú byť zmrznuté. Potom, ako som spomínal, prestávajú rásť. Ale krásne, nádhera. Sakrič, tam vysoko je. Postažím sa tam vyskočiť nejako. No ale to asi nedotiahne. Tam je taký pekný kúsok. Sakrič. Idem potrebovať nejaký konár. Máme ho. A ako vidíte, na tej báze čiernej ja si chodím z toho niekedy vyrábať rôzne pišťalky, lebo vnútri je potom taká dužina a to sa dá ľahko potom povyberať a zostane vám takéto krásne dierka v tom. Toto je taký hrubý, no. To sa možno tak nafujari alebo také by hodilo, ale na menšie pišťalky, tak lebo v strede máte vždycky takú dužinku, to si ľahko vyberete, len toto je suché, ona býva taká mokrá a vždycky tam zostane taká dierka. Niekedy, keď bude čas, si ukážeme, ako si aj takú pišťalku vyrobiť a to hlavne sa zbiera v zime, keď je tá dužina taká fajne mokrá. Ja ako milujem
huby, takže a troška niekedy mi to v tej zime chýba, tá práva jesenná hubačka alebo nejaká tá letná, keď rastú, tak prečo si to občas nespríjemniť takýmito zimnými hubami, ktoré možno nie každý má rád, ale ja ich mám strašne rád. Dávam si to buď do nejakej číny meso, keď robím, alebo moja najobľúbenejšia, čo z toho robím, je ostrokyslá čínska polievečka. Aj tu som chcel spraviť, dúfam, že to stihnem ešte túto zimu. Dneska to už nestíham, lebo to by bolo nadlho také video spraviť a už máme deň pred Vianocami a proste nestíham, mám doma toho veľa povinností, ale niekedy si spravíme takú ostrokyslú čínsku polievečku a fakt to bude paráda. Mám takú verziu zjednodušenú do lesa, som vymyslel, tak niekedy si ju spravíme. Takže priatelia, ďalšie úplne krásne kúsky na tejto staručkej baze čiernej, takže dneska len na tej baze čiernej nachádzam, či už na audiometrých častiach, alebo ešte na živých. No. A takto človek už vie, kde rastie a pokiaľ vy nepoznáte, ako vyzerá baza čierna v zime, tak si môžete niekedy v lete všímať, však každý pozná, keď kvitne báza, tá nádherná vôňa, to tak si musíte všímať, kde taká báza čierna rastie a potom ideálnych tých zimných podmienkach, keď budú tie teploty nad nulou, tak ísť potom pozrieť nejaké to judášové ucho alebo bázovec. Už si to aj pletiem, tento ušatec bazový. Ja, to sú krásne, to sú nádherné kúsky, priateľia. To sú už také väčšie. Paráda. Akože báza je, čo sa týka aj tých bázový sirup sa často robí. Ja si viem tiež len tak bázový čaj urobiť. Ona akože báza je mierne jedovatá, ale keď si to troška povaríte, tak to už stráca tú jedovatosť. Mierne znamená, že keby nejaké veľké množstvo surovej tej bázy, tak by zás mohlo boleť brucho a maximálne vás preženie, ale nič hrozné by sa nestalo, preto iba mierne jedovatá.
to paráda, priateľi. Príroda nám dáva toľko možností a obdarovala nás takými úžasnými darmi. Nie každý má tieto huby rád tohoto Judášové uši, ale on je veľmi, veľmi zdravý. A má rôzne dobré účinky na telo, takže a hlavne v týchto čínskych krajinách a takýchto je to delikatesa. A preto som aj spomínal, že si rád robím tú ostrokyslú čínsku polievečku z toho. Takže paráda. Takže ako vidíte, Judášové uši, tento uchovec bazový sme ponachádzali, takže parádička, pôjdem si to asi buď nakrájať na menšie kúsočky a usuším a potom sa len povarí a dobre sa to využije, takže to je paráda. A ja vidíte, dneska je také blatové, bolo komplet. Premočení sme, ale tak není nejako zima, takže keď hlavne keď nefúka, takže je to super prechádzka, aj keď blatová, ale vždy to stojí za to. A priatelia, to bolo také kratšie videjko, lebo samozrejme už idú Vianoce, mám ešte kopu povinností, nedá sa všetko stíhať, človek aspoň som vybehol troška na prechádzku a pozrieť nejaké tie zimné huby ešte, lebo človeku to chýba tá príroda, ale keď je veľa povinností, proste nie je času vždy na nejaké dlhé video alebo také niečo zložitejšie. A už idú Vianoce, Peťka ešte dneska má akurát v robote, za chvíľočku príde, takže ešte ideme dochystať posledné nejaké tie úpravy, finišujeme, koláčiky už napečené, takže paráda. A to som to chcel ešte, priatelia. A vlastne by sme vám chceli zapriať teda, aby ste si užili tieto vianočné sviatky, oddychnite si v blízkosti kruhu rodiny a my sa potom uvidíme niekedy pri nejakom videu z prírody, takže držte sa a šťastné a veselé.